Začína sa šlabikár šťastia s Pavlom Hiraxom Baričákom. Želám príjemný, pekný zbytok večera dneskajšieho dňa. Od mikrofónu vás pozdravuje Pavel Baričák. To už sú asi 3 týždne, čo sme sa nepočuli, takže v prvom rade prajem s novým rokom pekné, dobré časy. Čo nás stretne túto hodinku, takže 2 polovičky, ako už bežne od septembra. Prvá polovička som si vybral takú tému, že vnútorné napätie v človeku vplyvom stresu a povinností a vplyvom toho, čo dovolí sám, to znamená zlým kaučovaním a manažovaním. Takže budem rozoberať tému, ako sa človek má naučiť nejak upratať si ten deň, aby nebol pod tlakom, aby jeho vzťahy, či už partnerské alebo blízke, nezačali trpeť a to, že on si nevie upratať ten svoj život, ten svoj týždeň a vytvoriť nejaký systém, nejaký plán, aby nemalo následok na jeho rodinu. Takže toto bude téma číslo 1. Druhá téma bude čítaná kapitola z šlabikára šťastia 4. hnedého Strachy, vzťahy, sloboda. Kapitola bude mini kurz numerológie, lebo je to taká potrebná kapitola, aby som potom mohol rozoberať ďalšie tie druhy strachov podľa životných čísel človeka. Možno ste už boli v takom stave, alebo nachádza sa blízko váš človek, dokonca možno blízky, ktorý vás dostáva do vývrtky, pretože vďaka tomu, že on nestíha, že on je v strese, on je v napätí, potom je nervózny a potom nevie kam skonope, tak to má dopad aj na váš život. Možno to je váš manžel, alebo vaša manželka, alebo vaše deti a potom, keď je takýto rušivý element v rodine, alebo v nejakej skupine, alebo v nejakom spoločenstve, tak okamžite sa to roznáša a tá nálada môže byť nenarušená. Takže ten človek si to postupne začne uvedomovať, že ako si to má zle upratané ten deň, že toho času má nejak málo a väčšinou za to skutočne môže ten človek. Možno tak pospomínam pár bodov, ktoré by mohli pomôcť, ale myslím si, že tušíte, o čom budem rozprávať, že najdôležitejšie je mať ten poriadok v prioritách, že človek sa väčšinou zaoberá drobnosťami, maličkosťami a vraví si, že najprv odpracaté malé veci a potom sa pustí do veľkých a potom zistí, že tie malé veci mu zobrali toľko času, že k tým veľkým sa nevie dostať a možno je taký zlozvyk, že sa vlastne vyhýba tým veľkým veciam, že sa mu do toho nechce, že má tam z niečoho obavy, že potom sa to už stáva také, že nechcem mu zavolať a mám z toho strach, alebo nejdem na to stretnutie, alebo odložím to obchodné rokovanie, a však sa to nejak vyvrbí a potom sa to tam len odkladá, až to potom je z toho ešte viacej roboty a človek sa ešte viacej zavalí. S tou prácou to tiež veľa ľudí preháňa a keď už som naznačil nejaký ten náznak zlozvyku, tak skutočne to môže byť, že človek môže začať byť závislý na niečom a tá závislosť mu začne brať veľmi veľa času. To znamená, keď človek to preháňa s prácou, alkoholom, alebo s gamblovaním, alebo s drogami, tak jednoznačne to pomaličky má vplyv aj na tie drogy a alkohol, určite na tú osobnosť človeka. Hej, že začne zameškávať do práce, alebo nevstane a má to dopad na zodpovednosť človeka. Tým pádom sa takisto ten čas začne chýbať. Pri tom workoholizme je akože dobre, nech tie peniaze človeku slúžia, ale nie človek peniazom. Takže aj keď ten workoholik to väčšinou pre tie peniaze nerobí. Pri tom uprataní tej práce je dobre, keď človek možno sa sústredí a povie si, že toto je môjim cieľom na najbližší mesiac, tieto 3 veci, a miesto toho, aby plánoval 6 vecí. Takže je lepšie sústrediť sa na 3 veci a tie 2 dať preč. Keď dokončovať, tak teraz zvyknú tí facebookoví a instagramoví manažéri a iných sociálnych sietí radiť, že miesto 5 vecí 3 a tie ušetrené 2 veci, to, čo sa ušetrí čas, venovať radšej tomu marketingu a všetkým tým veciam, nech sa ten kolobeh uzavre. Lebo človek môže byť nadaný, môže byť výborný tvorca, ale keď nemá niekoho za sebou, kto to vie predať, kto vie tomu spraviť meno,
tak potom môže nastať taká frustrácia, že k čomu to vlastne robím, keď sa mi nevracia uznanie alebo peniaze alebo niečo z toho, čo očakáva. Takže nie je veľa vecí, ale dôkladne radšej menej. Možno nie, že nie nové veci, ale novým spôsobom. To znamená, že radšej menej a poriadne. To sú také pravidlá, že ten človek to môže zistiť. A aj sám, že robí to stále opakovanie a nejak nevidíte tú zmenu, že stále to končí neúspechom a on sa za to trestá a potom sa mu môžu kúpiť iné veci. Rovnako tak platí naučiť sa hovoriť nie. Ľudia, ktorí stále hovoria áno, tak tí ľudia im prestávajú dôverovať tieto okolie, považujú ich za falošných. Alebo naopak, začnú ich zneužívať, začnú s nimi manipulovať, že môžem mu vlastne hocičo povedať a on sa obetuje, on to za mňa spraví a ja tým pádom môžem rozkvitať vo mne tá lenivosť. Potom sú to ešte vplyvy, napríklad, že napísať si, že koľko vlastne čomu venujem činnosť počas dňa. Takže človek môže prísť na to, že strašne veľa pozerá televízor a že nič mu to nedáva, že má tam nejakú povinnosť spraviť nejakú úlohu do školy alebo nejakú prácu dokončiť, alebo niečo niekomu slúbil a nechce sa mu do toho a zapozerá sa a potom zadrieme a potom kývne rukou a zase to skončí nezodpovednosťou. Alebo ďalšie veci v tejto dobe, to som tu už veľakrát spomínal, je to časté držanie mobilu v ruke, že a vlastne neproduktívne, nekreatívne, že človek len sliedi, pozerá, preklikáva a nič z toho není. A nic dokonca nezíska nejakú vedomosť. Získa väčšinou len nejaký lacný chýr, že tam havarovalo auto a tam niečo horelo, ale čo z toho, keď to vlastne už za 3 dní nemá význam. Alebo za mesiac, keby to bolo obrovská nejaká tragédia, ale jemu to nedá nič do jeho vývoja, jeho života. Takisto je veľmi dobré šetriť si tú energiu, pretože napríklad človek, ak sa prejedá, tak zistí, že je unavený, že mu trávi a že to telo zobralo strašne veľa energie na to, aby spracovalo to, čo sme do toho brucha hodili a potom, keď sa vám drieme a ste ústatí, tak potom nespravíte to, čo ste mali v pláne. Takisto je veľmi dobré sa vyhnúť hádkam. Hej, tie hádky uberajú nielenže čas, ale hlavne uberajú veľmi veľa energie. Takže človek, keď je naladený na nejakú večernú prácu alebo na niečo a pohádá sa, tak môže to rovno zabaliť, pretože jeho výkonnosť bude oveľa nižšia a bude robiť veľmi veľa chýb. Dobré je aj už v úvodzovkách sťažovateľom. Takisto je to jeden zo žrút času, že keď máte takýchto energetických upírov, že oni sú vymakaní, oni presne vedia, že ako ich počúvate, ako im dávate rady, ale oni chcú len vašu energiu, takže zbaviť sa aj takýchto nejakých vyplakávačov, lebo nikam to nepovedie. Takisto možno, že keď máte prácu, tak ja to robím, že vypnem mobil, alebo nedohodím si žiadnu návštevu. Že proste len, aby ma nikto nerušil, pretože je ten návštevy, alebo kolega, ktorý vám zaklope do kancelárie, tak vám preruší sústredenie. Pamätám si to z vysokej školy, že nemohol som sa učiť na internáte, pretože tam stále niekto otváral dvere a stále poď hrať karty a poď na izbu, tam sa keca a poď si zahrať hokej na chodbu a vždycky tam boli nejaké ponuky a samozrejme, keď človek sa nechce učiť, čo sa nikdy nikomu nechcelo, tak hneď to privíta, že paráda, veď iba 10 minút a nakoniec zistí, že 2 hodiny sa naháňal na chodbe a potom ležal na posteli u suseda a chlábosil a nikam to nešlo. Zvykli ľudia tak stratiť tú vieru v sebe a taký nejaký nadhľad, že objednávajú si všelijakých osobných kaučov a ľudí, ktorí im vlastne upratujú šatník, hej, možno ste sa stretli s tou knížkou tej Japonky, hej, ktorá vlastne príde k cudziemu človeku domov, ktorý si ju objedná a ona iba bere šaty do ruky a pýta sa, kedy ste to mali naposledy. Pred 2 rokmi hodí to na kvopku. Tuto 3 roky dozadu hodí na kvopku. Toto mesiac dozadu. A to, čo ten človek nemal, mám dojem, že neviem, pol roka, tak ona to hádže na jednu kvopku, akože toto tu zostane a všetko, čo nebolo použité pol roka, tak všetko vyhodí. A proste niektoré veci rozhoduje bez toho človeka, že on odíde z domu a
on uprace dom, že vlastne 2/3 zmiznú. A samozrejme nie okrem nejakých tých historických a rodinných artefaktov, ale spraviť to, čo ten človek nevie spraviť sám. To znamená, vyniesie niečo, kde je nejaké puto a kde sa človek klame, že toto sa ešte možno zíde a nakoniec to zožerú mole. A toto akoby ten človek moderný stratil, pretože veľmi veľa informácií do ňo prichádza, prichádzajú nové technológie, nová elektronika, hej, ktorú sa to valí oveľa rýchlejším prúdom. Takisto televízne správy, hej, človek aby mal ten nejaký zdravý úsudok, že povyberať si z toho tú pravdu. A to som rozprával v poslednej časti, si pamätám, že tí skôr narodení, 60-ky, 70-ky, 80-ky, že ešte máme v sebe ten barometer, že nejak sa si logicky povyberať, ale tí mladí ľudia uletia na prvej vete, ktorú dostanú, lebo sa vravia, že to je vlastne pravda a strácajú takú súdnosť. Takže ja verím každého človeka, že keď spozoruje, že teraz som pod tlakom a pod tým tlakom som už dlho, čo je mesiac, dva, že neviem, že sa mi len kopia tie kôpky, že to, čo chcem spraviť a neviem sa k tomu dostať, tak je veľmi dobré sa tak zastaviť, chytiť to na papier alebo v hlave a povedať, toto a toto mi bere čas. Toto a toto budem musieť obmedziť. Toto a toto už nechcem vo svojom živote. A proste to vytriedi. Vytriedi tie šaty a ako tá upratovačka pozvaná za peniaze a proste vyčistí to. Tak ja verím, že to dokážete aj vy, že si nakreslíte taký nejaký tú šablónku na papier a že spravíte ten krok, pretože ono je to neskutočné, nepríjemné, keď sa chytíte do takej tej pase nemohúcnosti, že som neschopný, nedokončujem, začnete sa z toho viniť, začnete byť nervózny, napätý a potom aj tie veci, ktoré máte spravíte nedokonalo, potom sa trestáte, že vlastne moja latka kvality bola oveľa lepšia pred rokom a už to porovnávate, už sa súdite a potom zase budúce očakávania, sľuby a stále je tam človek v tom zasekaný. Treba spraviť hrubú čiaru, je nový rok, takže to sú predsavzatia, ale môže to byť aj veľké upratovanie. Počúvate Šlabikár šťastia s Pavlom Hiraxom Baričákom. Trošku praxe. Riešil som raz manželský pár, ktorý za mňou prišiel a partnerka sa sťažovala, že manžel nemá na ňu čas, že vlastne príde domov a potom ide zase do práce, kde robil vo svojej dielničke svoj koníček a postupnou takou nejakú tou analýzou a pýtania sa pri tom sedení s obidvomi, kde som robil takého nejakého toho mediátora, tak proste došlo k tomu, že ten partner hovoril, že vlastne na to, aby sa uvoľnil, tak vlastne potrebuje tú prácu, že to je jeho koníček, ale chodil tam, že 6-krát týždni a veľmi veľa. Ona bola z toho smutná, že on to mal zle zadelené, popri tom sa ešte zastavil u rodiny a vlastne ona bola sama. Hej, knižka 5 jazykov lásky Jerry Chapman, možno práve u tej ženy bol kanál lásky, tá prítomnosť. Buď pri mne a ty mi budeš vyjadrovať lásku. A možno práve on bol na tej činnosti. Takže tu jednoduchým rozhovorom sa došlo k tomu, že je dobré a vlastne my muži naozaj ulítavame niekedy na tých koníčkoch, hej, že za toho socializmu tí muži majstrovali v tých dielniach tie svoje autá alebo niečo vyrábali, to čo nebolo k dostaniu v obchodoch. A je to aj normálne, už som to tu spomínal, že tie psychologické rovnice fungujú, že keď ten chalan zažíva nejaké pnutie v detstve a otec sa mu nevenoval, alebo bola tam neláska, alebo nejaké nepochopenie a bol v ňom emocionálny nejaký smútok, tak muži to dávajú a chlapci to dávajú von. Chlapci bitkou v škôlke, hej, hneď ide úder a naopak je to dospelí ľudia, potom ide to cez tú prácu von, cez ten workoholizmus a ženy naopak, vy ste emocionálne, takže vy sa vyrozprávate, hej, lebo to nesie vaša horná chrbtica, že to tam máte celé potuhnuté. Takže tí muži často majú ten koníček a vedia na niečo sa tak do niečoho zahryznúť a nemusí to vždycky byť akože tak následok tohto chorého programu z detstva, hej. No a tam potom presne je to, že tá manželka už mu aj neverila, že tam ide, už mu to zakazovala, už tam vznikal ten odpor. Takže
pre niekoho sa to zdá možno, že malichornosť, takáto téma, že tak si to predsa upracem, ale nikto si to nevie, hej. Potom ešte keď vysvitne z toho, že ten človek si vlastne nevie vytvoriť plán, nevie si spraviť nejaký systém, nevie si napísať, že toto spravím dneska a ničo iného sa nechytím, že nemá tam tú sebadisciplínu, tak pre ňo to ide veľmi ťažko. To samozrejme zase súvisí od tej podstaty človeka, od toho detstva, že naučili ťa dokončovať veci, naučili ti ako máš, že nemáš začínať druhú činnosť, kým prvú neukončíš. To pravidlo toho Montessori, hej, si sa dohral tú hru, tak poupratuj hračky a začni hrať druhú. Lebo keď deti necháte tak, hej, že príde návšteva a prídu druhé deti, tak u nás to tak poznáme, že zrazu vojdem do detskej izby a všetko je tam povyťahované. Tam je malá Čína, plastové more a to proste je to, že keď ten dieťa tam nemá niekoho, alebo niekto mu naučené, tak nastane, oni sa dostanú do víru s tými novými deťmi a je konečná. Ako. Takže potom samozrejme toto sa môže vyvrbiť s deťmi, s rodičmi, s kamarátmi, že sľúbite a neprídete a hlavne to odnáša aj vaše telo. No, to znamená, to napätie v tom telu, to je to najhoršie, čo môže byť. To je ten tichý stres aj. Hej, že ste stále vnútorne napätí, aj keď si myslíte, že ste uvoľnení, ale vlastne ono to prebieha, že máš odovzdať diplomovku, alebo máš tam tú matúru, máš tam štátnice, alebo máš ukončiť tú robotu, tú prácu do tej roboty, hej, že máš tam posledné 3 týždne na to a to pracuje v podvedomí a to vytvára to napätie a ako náhle ten organizmus, tie bunky sú niečím tlačené, tak môže niektorý orgán to začať odnášať. A to je to najhoršie, keď je ten vnútorný stres dlhodobý a človek o ňom vlastne nevie. Takže hovorím, spozorovať to a začať robiť nejaké zmeny. Kto ma počúvate alebo čítate, viete, že som zastancom toho, že človek ako sa cíti, aký jeho život, tak na to vplývajú základné oblasti. To znamená, čo je, ako sa hýbe, koľko športuje a ako robí psychohygienu. Samozrejme plus spánok, ktorý je taký katalizátor toho, ale toto je proste to, že to, čo do nás chádza, tak to nás vytvára a naopak to, čo je zlé, tak ako to vynášame. Ako funguje lymfa, takisto ako funguje naša nejaká emočná správa nečistvot. To znamená, toto už je, stalo sa to, tým nespravím a proste dávam to preč. Ale niekto sa dokáže v tom hlbiť veľmi dlho. Hej, že dneska som mal tiež jednu konzultáciu a kamarátka mi vraví, že moja mama už za mňa predáva byt, už mi ho prenajíma tu v Novom Meste a všetko manažuje za mňa. A ja na to hovorím, ale ten byt je na teba napísaný, nie? Že áno, no vlastne nevie predať bezo mňa. Hovorím, no tak to nechaj tak. Tak ona sa rozpráva o tom, sadí si s ňou, povedz jej, mamina, ja ešte neodchádzam nastálo, teraz som u priateľa nového, ešte uvidíme, ako sa to vyvinie, to znamená, ten byt v tom našom meste si nechám, budem ho pár mesiacov platiť, tak sa mi prosím ťa do toho nestaraj a prosím ťa už to nerieš. Ak to mamina bude riešiť ďalej, je to jej rozhodnutie, je to jej deň, jej energia, jej čas, jej zdravie a ja som jej radil pustiť to. Hej, predať ho nepredá, ty sa s ňou porozprávaj, z tvojej strany to ukončí a ho to za hlavu. Namiesto toho, že ona by sa tým, nie že by sa tým, ona sa tým trápila. A moja mama stále to otvára. Ale ona to dovolila, aby to otvárala. Takže môžete sa aj naučiť byť taký odolný voči tomu, že vlastne s touto vecou nemusím už ďalej sa zaoberať. Túto vec som si v sebe vo vnútri vyriešil a tým pádom je to hotové. Vnímajte svoj čas. Dneska som dostal tiež tú otázku na konzultácii, že vlastne čo teda, ale mám koníček dať preč a obetovať sa pre deti? A vravím, žiadne obetovanie. Už to slovíčko znie nepríjemne, obeť, hej? To znamená rozdeliť si ten čas medzi deti, medzi manželku, medzi rodičov, rody, hej? Obidve, aj manželkynu, aj svojich rodičov. Rozdeliť to medzi prácu pri dome, prácu regulérnu, ktorá nás živí, koníček, ktorý ma dobíja energiou, športom, nejakým čítaním knížok, pozeraním filmov, ktoré si vyberem cieľene, stretávanie sa s dobrými ľuďmi alebo s tými, čo ma posúvajú, to znamená to, čo bude krmiť moju dušu. A vlastne rozdeliť to medzi tieto, tak volám to, že stajne, hej? Že aby tam jedna
nejak extrémne netrčala. A keď samozrejme u mňa napríklad rodina bude vždycky trčať, bude na prvom mieste, ale aby tam nebolo, že zrazu ten koníček predbieha všetkých, pretože to bude mať okamžite dopad na iné stajne, že im sa nedostane. Samozrejme je tu ešte faktor tých drog a alkoholu. Ako náhle spomeniem to, lebo ono sa to tak nezdá. Ten alkohol ničí cez fyzickú stránku a ničí dlhodobo, že trvá to niekedy 10 až 20 rokov, ale tie drogy rozoberajú tú psychiku znútra. Hej, čo mám kamarátov, ktorí pofajčívajú, tak ono je to krásne vidno, ten proces od 0 do 10 rokov, že sa stávajú takými spomalenšími, hej, lascivnejšími, že takým, že a už to začína mať dopad aj na ich vzťahy, na ich prácu, že začínajú prichádzať o zamestnanie, hej, že tam zjavuje sa tam nezodpovednosť. A po dlhšom čase tam vyhasína život. Hej, či je to alkoholik alebo narkoman, tak zhasína tam ten vnútorný náboj. A je to veľká škoda, lebo dostali sme ten život ako veľký dar. A ja stále ho na to hovorím, že keď človek začne argumentovať, vieš, ja sa dostávam do takých hĺbších duchovno meditačných stavov vďaku marihuane, tak ja na to hovorím, že pre mňa je to umenie dostať sa v tom čistom stave. Hej. Pre mňa je ten človek hrdina vtedy, keď vie zvíťaziť na nejakou ťažkou situáciou s tými schopnosťami pri plnom vedomí a nie pod nejakou látkou alebo nejakými doplnkovými látkami alebo niečím, čo ho vyhecuje k nejakomu nadmernému výkonu. A to vlastne ho posilní. Takže zvládu niečo sám sebou je to najlepšie, čo človek môže. Keď príde nejaká facka, nejaká kolízia a nie zvládnu to tým, že utečiem alebo dám si drogu alebo dám si liek a vlastne to nejak zakryjem alebo to niekto za mňa vyžalí alebo zaplatím niekoho. To je len taká, to je útek, to sa nám vráti. To jednoznačne, keď ten duch sa má na niečom zoceliť, tak tá lekcia bude dovtedy prebiehať, až to bude doriešené. Hej? Vtedy to je jasné, že na tom zosilnieme. A keď na niečom zosilnieme a prekonáme to, sa toho nebojíme. Môže nám to chodiť do cesty a my už to budeme brať ako normálne kamene na ceste. Už nebudeme o to zakopávať. Už to budú naše dlaždice.